Dildo, kúka na ty svetla. Lampiony, Teska. 250, no nekúp to. Deň je ako ty a ja vidím loď. Toto bude party, na akú nezabudneš. Urej za jeden! Yo, sup? Ty čo kúkaš, ty fena, vypadni. Jo, kúkaj na tú ľahkú srnu. Oj, jebem sa na to. Čo? Ukážej malého tajniny! Jednej noci som šukal ružovník doma. V tom niekto otvoril dvere, bol to otec. Ona dostala poštový krč a povlačila ma po celom dome. A teraz mám 30 cm kokot. Ja som žola, berú ma holé decká ola. Sem tam si na ňo stúpim. Ale včera, už 30 čísel aj obvod. Počujem ma na 3. Raz, 2, 3. Kurva. Počujem ma tlaču zober, tlaču. Čo ti jebe, ty máš ale hrudník, to si všetky ty decka kojila sama do piči. Nemestilo by sa ešte jedno do teba? Ach je. Do piči, dám 30 cm kokot. Som v piči, starý, čo ide? Neplatí. Kde je? Podľa mňa nás tu nenajdu. Čo ti jebe, ja som sa posral. Poznáš to. Keď ti hovno steká po kolenách, myslíš si, že sú strávené arašidy. Reže to a strašne smrdí. Je to tu poriadne smrdeť dnes. Asi by som mal vypadnúť do piči. Ty kokot, to bude smrad teda toto. Asi by som si to mal utrieť. Hej kámo, to bude z toho udeného. So šalátom. Majonézovým, že? Som si dal včera a teraz mám sračku. Ináč bavíme sa o hovnách. A čo teraz? Čo ma chytú? Ja nechcem to kurá. Čo nešpím? Ja som jedol. Osvajca. Kúkaj na ty nožiska! A ten krčisko! To je štrosné. Tak, nie? Potom mi do piči. Teraz mám to hovno až pri členko. Počujem, to bola jeba. Urátko. Rick a Pempen. Za toto vám pekne vytrem kakače, páni. Ja ti ma to ako teraz vôbec ani nešere, že ma boli riť jak taký kokot. Ja do piči. Tomto do piči. Íď preč. Aký som nažratý ako kokot. Ste prežrali 100 000. Mrče veľa kapusnice. 100 litrov vodky vám preteklo krkom, vy vyjebanci.
A ešte vás, do piči, alkoholici vyjebali. A čo udené? A čo umyť si nohy, ty sedlák? No a všetko, čo ste zožrali, nebojte sa, ja platiť nebudem. No uvidíme. Ivan Paleno! Pijem už 111 rokov a pečenku mám jak diamant. Poznám vás už 100 rokov a vím, že polka z vás sú Maďari a druhú polku tiež neznášam. A jak vás tu tak vidím, normálne sa mi nožovačku otvára. Ja Maďarom platiť nebudem. Tie si myslíte, že 100 rokov robím na to, aby som platil Maďarom? Môžem vás jebať. No ešte tak, čo som chcel. Nikto z vás nemá fúze. Do piči. Jo. Už to tlačí. Paličku na Maďarov, ešte voľaký boxer. Čo je ty vyjebaný kokot? Piči žole, jak som šelákov majebne. Teraz sa už ozaj musím vysrať. Ale nemusíš, ja ti to tam nejako zatlačím, čo sa bojíš. No na to by ťa bolo, to by si ma nebal. Vieš, že ti nikdy neodolám. Ale keď ty si taký zlatý. Do piče, kurva jebem ti z toho boho, varujem ťa naposledy. Pozerám. Takže odchádzaš. A Blink nechávaš Mordovi? No hej, ale víš, najprv sa pôjdem vysrať. Ten Blink som nehal tam na krbovej rímse. Áno. Alebo vlastne... Počkaj. Môžem ujebať vyjebanca skurveného chudla. Jeboj. Prečo by som vlastne mal? Do očí sa mi pozeraj, keď sa s tebou rozprávam. Neboj sa, nechám. Božku, piču. Prečo by som mu ho mal dávať? Prečo môžem ho jebať, nedám mu nič. Jebe? Ty za to môžeš. Jeho nikto nezabije. Si ho večer nasadím na cikulku. A bude zasa kráľom. Fakt, dildo? Za všetko môžeš ty. Jebem ťa, ty šedý buzerán. Dať tvoju mamu narkománsku. Čiemnem krompáčom cez achilovky. Dildo Gripa, ja nie som žiadny skurvený šedý buzerán. Moja cicina roztrhá tvoju ryť na 1000 kúskov. Snaží sa ti iba pomôcť. Je to pre tvoj dobrý. Poď a pofajči ma. Ešte semienko na briadky, môjka. Radšej si to utri. Cítim sa taký plný. Ako lekvárová buchtička. Ja už pôjdem. Cesta k Elrond Mac Bombovi je pekne dlhá. Ty si myslíš, že som úplný kokot? Blink máš ešte stále vo vačku.